Spevák Martin Jakubec zisťuje, že psí život má skôr on a nie jeho pes. Ja zavidím normálne Jogimu jeho život, že on si chodí po salónoch a je mu dobre, vy sa o ňo staráte. Na Janka Gorduliča sa valí jedna pohroma za druhou. Takže je to stres. Čo rozplakalo herečku a jej partnera? A ste zvedaví, kde a s kým sa aktuálne zobúdza playmate Zuzana Plačková? Slovenské modelky sú pre mňa ku... Dievčaťa z dediny sa stane milionárka, pritom rozťahovala nohy za 500 korún slovenských. Sledujte Sladký život. Dozviete sa všetko. Od pondelka do štvrtka v novom vysielacom čase o 18:10 iba na Jojke.